Čaute, vidíme zbytnou video dneska. Si ideme pozrieť vtipy reakciu Regeska. Čaute, moje meno je Rage a vás vítam u nového videa. Tentokrát to bez časti reakcia a z časti Trajnotula challenge na tie najlepšie české a slovenské Madlibs videa. Takže poďme na to. Dala som si na internet ten sprostý adblock, tak prečo tu stále si? Ozimšťan! Rozdávame 100 tabletov týždenne. To bolo dobré. Fica chcem za prezidenta, lebo je úprimný. Toto nemám na tučke. Takže vážne máš čierneho bavoráka? Áno, aj s foliami. Bože, nikdy som nebola zamilovaná, už konečne viem, aký to je pocit. Ja nebudem sa chodiť s autobusom. Ale to je tatkové auto. Či kde mám tú trávu? Nevidela si niekde taký malý sáčok? Hovorím, že ťa nemám rada, ale je dosť možné, že by som ťa v nemocnici odpojila od prístrojov, aby som si mohla dobiť mobil. Mami, dostala som prvé krámy, tečie mi z p***y a krv mi váli, ja už to nezvládam, Čo ti dáva? Mami, dostala som prvé krámy, tečie mi z p***y a krv mi váli, ja už to nezvládam, už na zem padám. Mami, kde si? Tampon treba. Ak myslíte pozitívne, život vám dá len to najlepšie. Mami, kúpil som ti múku. V Kauflande mali zľavku. Dúfam, že si chcela hrubú. No co dáme? No dá 3 vodky a 1 borovičku. Alkohol dáme až do 18. No tam potom mi tu ujem 10 vodky, 2 piva a k tomu daj 8 borovičky. Dávaj. Libore, ten mobil má být vypnutý. Aničko, neopisujeme. Vážení, nedělejte ze mě slepici. Já vidím až za roh. Všetkým študentom chcela som. Toto nedám. Tak to bolo milé. Maroš, počúvaj. Čo? Vieš, ako sa volá najväčší český cintorín? Neviem, povedz. Vysoké Tatry. To som vedel dávno. Teraz mi to došlo. V kúpeľni bol obrovský pavúk. Ja som ho chcela len odohnať a celé som to tu podpalila. To nič nebolo. Ináč mne pavúky absolútne nevadia, ak vám pravdu povedať. Já kam zdráš? Já jsem těhotná. Jo, a s kým? S tebou, Petre? To je hezký, ale já jsem Spiderman. A přeju hodně štěstí s dítětem. Jeden pomeranč sa zalúbil raz. Do Darínky. Hubu, keď spie. Jo, táto kde ty tak vysoko vyšla? Ole, ja idem za tobou tam hore. Jo, vážně nekecám, věř mi. Jo, ano, Babiš vyhrál volby. Nevím, jak se to stalo. Vy, no to jsme. To nejde. Chci, ale nemůžeš koukat na porno. Chci! Je ti 6. Jsi zlá. Tam psali, že je to dětský porno. Došla vata, došly vložky, co si dáme mezi nožky? My jsme holky z dědiny, dáme si tam noviny. Ser na maturitu, pojďme radši chlastat. Pojď už chlastat. To mne trementí, musím sa učiť. Čaute, to je Jožo s novým motivačným cvičením. Keď ste veľmi nervózni, tak akože... Tak sa poriadne vysadte. Tak ja Tak sa poriadne si idem dať vyste. na chvíľku pauzu.
Jasné, že mi nič nie je. Okrem toho, že si sa mi vymočil do kávy, vys rematku a postupne sa z teba stáva. Tam sa mi vôbec nič nestalo, ale vieš čo? Ja idem To keď ja začnem takto rozprávať, tak potom nikto nechápe, o čom rozprávam presne takto, ja rozprávam, jak ona rozpráva, ale potom to takto vyzerá nejak, Ne, že by nikto som nechápe, čo chcel, chcem, ani nikto nechápe, poďme, potom ani áno. mňa, ani ja sám seba potom už nechápem. A ideme ďalej. Mám jednu otázku na teba, kto je tá? Vyznať, čo ti včera volala, číslo má, ako tvoja bývalá. Tak toto nedopadne dobre. Tak co mám povedať? Takýto k*** mám. To čo bolo? Že takto... Ako tvoja bývalá. Tak toto nedopadne dobre. Tak co mám povedať? Ukáž, počkej, čo? Takýto k*** mám. Požičiaš mi make-up? Mima, to si ty? Áno, ešte som sa nenamalovala. Tu máš, kľudne si ho aj nechaj. To sa v ňom aj vykúpem. Nazdar, čavo, chceš sa previesť na mojom aute? Ale veď to je koberec. Nie. Fakt to je koberec. To je koberces. Tak to mení situáciu. No ty p***áv, ty len zrazu plný hovna, k***a. Furt To sa v ňom aj vykúpem. Nazdar, čavo, chceš sa previesť na mojom aute? Ale veď to je koberec. Nie. Fakt to je koberec. To je koberces. Tak to mení situáciu. No ty p***áv, ty len zrazu plný hovna, k***a. Furt si kupuje oblečení a náušnice, kde je nejaká klobása nebo jedrnice, k***a. Nemám auto a nemám motorku. Nevadí, mám trojku. Stačí mi, má 3x3. Akurát teraz vyražám na Tatry. Nevymením ju za nič iné. Řeknu ti jedno, koupili jsme si Peugeota. No tak počkať, ako my máme tiež Peugeota a nepovedal by som, že som s tým nespokojný, takže Som tvoj mozog, som veľmi výkonný, vyriešim každú záhadu. tak to nebude môj mozog. Určite to nebude. Keď ma budeš počúvať, dotiahneš to až na základnú. Dobre, je to môj mozog. A toto je... Mami, dostal som Ak sa vám dnešné video páčilo, určite video lajkujte, zdieľajte, odobrajte môj kanál. Hlavne sa majte pekne, nerejžujte a čaute. A ja vás tak pozdravím. Čaute, dajte lajky a odberiť.